Ak sa chceš zlepšiť v editovaní tvojich videí, tak toto video je pre teba. Skôr než začnem, tak ti poviem jednu vec. Edit je len 20% z úspechu videa, ale berie 80% času. Znie to odrazujúco však? Nečudujem sa. Realita však je, že to, čo robí skvelé video skvelým, sa deje ešte pred samotným editom videa. Všetko je to o tvojej príprave. Aká je téma, aký je skript, čo vyžaruješ, aká energia ide z teba. A druhá časť skladačky je to, ako samotné video natočíš. Preto ak aspoň jeden z týchto pilierov nebude držať, editom ho už nespasíš. Na začiatku venuj tých 20% z času do prípravy, aby tých zvyšných 80% boli už len zábava. Týmto zodpovedané, poďme si rozobrať, ako vieš urobiť edit, ktorý dá tvojmu videu štýl, vyzdvihne energiu a bude tvojich divákov baviť. Ahoj, moje meno je Marek. Posledné 4 roky sa venujem full-time tvorbe obsahu v spolupráci s DP Marketing Group. Za ten čas som vytvoril viac ako 2000 videí pre klientov v rôznych segmentoch a spolupracoval som s množstvom firiem a podnikateľmi. A teraz chcem dokumentovať svoju cestu, zdieľať skúsenosti a ukázať ti, čo dnes naozaj funguje online. Poprvé, backup a data sort. Áno, ja viem, možno to znie nudne, ale je nevyhnutné, aby si najskôr vo veciach urobil poriadok, aby sa ti neskôr lepšie pracovalo. Vždy držím dáta na dvoch miestach naraz. Je to pre prípad, keby zlyhala náhodou technika a dáta sa koraptli. Čiže vždy sú moje dáta na dvoch miestach, kým nie je projekt hotový. Dáta, z ktorých robím edit, je vždycky na takomto SD disku. A druhý backup je na SD karte, kde sa nahrávali dáta z kamery. Nikdy needitujem veci priamo z počítača a je to z jednoduchého dôvodu, že keby sa náhodou niečo stalo počítaču, tak prídem o všetky dáta. A týmto to mám keby externe, čiže tým pádom aj keby mi niekto ukradol počítač alebo by sa mu niečo stalo, tak dáta mám stále v bezpečí na disku. Čiže ešte predtým, ako niečo vôbec začneš editovať, tak pravidlo číslo 1 je mať poriadok. Každé jedno video, ktoré prejde mojimi rukami, má svoj unikátny kód, má označené foldre podľa toho, že čo v danom foldri je, či sú to asety, či sú to videá, či sú to sound efekty, či to je hudba. Každý ten element, ktorý je použitý v danom videu, má svoj osobitný priečinok. A toto je niečo, za čo som extrémne vďačný môjmu kolegovi Adamovi z agentúry, pretože on ma naučil tento systematický workflow a to, ako mať jednoducho vo veciach poriadok, aby som vedel všetko dohľadať bez toho, aby som potreboval sa nad tým vôbec zamýšľať. A takúto štruktúru používam následne aj v programe, kde striham. Po druhé, Basecut. Tu sa všetko začína. Prvé, čo robím pri každom projekte je, že si preletím všetky zábery a začnem vyberať tie najlepšie. Vždy si tento hrubý strih ponechávam v osobitnej sekvencii a to z jednoduchého dôvodu pre prípad, že keby v danom videu sa rozhodnem ja alebo klient, že chce nejakú pasáž vymeniť, tak ja sa k tomu viem jednoducho vrátiť a vybrať namiesto toho inú. V tejto časti editu sa vždy snažím odstraňovať všetky nezbytnosti. Nádychy, hluché miesta, brepty, všetko ide von. Pauzy medzi slovami nechám vždy len v prípade, že je to zámerné na vybudovanie napätia. Keď už mám pripravený základný cut, tak pridávam texty. Ak ide o hook alebo o dôležité časti vo videu, ktorým chcem dať dôraz, tak používam takéto veľké animované texty. Tieto texty sa väčšinou pripravujú buď v Premiere alebo v After Effects. Ak ide o klasické basic titulky, tak pri tomto mi pomáha tool Submagic. Aby som sa vyhol zbytočnej dvojitej robote pri feedbacku, tak vždycky sa snažím titulky, ktoré mám vyexportované z Submagicu, exportovať na green screene, aby som ich mal ako asset, ktorý len vložím do Premiéra. Vysvetlím prečo. Pre mňa je ideálne mať titulky len ako asset, ktorý vložím do videa. To znamená v praxi to, že ak chce klient alebo ja niečo meniť vo videu, tak idem len do Premiéra a upravím tú danú vec a exportujem video. Nemusím zasahovať do tituliek vôbec. Keby môj finál bol vyexportovaný len zo Submagicu alebo z Captions, tak v prípade feedbacku by som musel nanovo exportovať video z Premiéra a tým pádom nanovo robiť aj titulky v Captions alebo v Submagicu. Tým, že mám separátne oddelené video a titulky, tak viem exportovať finálne video len z jedného zdroja. Úprava farieb. Here's where the magic happens. Coloring alebo úprava farieb je miesto, kde tvoje video dostáva vibe a estetiku. Pre mňa a môj osobný content používam ľudky. Ľudka je farebný preset, ktorý len drag and dropneš na video a z tvojho šedého nudného videa je pestrofarebné video.
Je to skvelý shortcut, ktorý funguje či už pri kamere, alebo aj pri iPhone. Samozrejme vieš upraviť farby aj bez ľudky a na začiatku sa s tým určite pohraj, aby si to dostal pod kožu a naučil sa s tým pracovať. Sound design. Tu dostáva tvoje video život. Čo ja osobne rád robím, tak je pred finalizáciou si prejsť celé video a dať sound efekty tam, kde si myslím, že sa naozaj hodia. Čo je však dôležité pri sound designoch, tak je dôležité to neprepaliť. Ich pointa nie je to, aby ich bolo výrazné počuť, ale to, aby doplňali dej. Rád používam risere pre vybudovanie napätia alebo pri prechode z jednej časti videa do druhej. V ušis, keď chcem pridať dynamiku pri pohybe, ambientné soundy, aby som dotvoril atmosféru, alebo clicks and slides pri animáciách alebo textoch. To, čo však dotvorí celistvú atmosféru a vibe videa, je hudba. Možno sa to nezdá, ale hudba je veľmi dôležitá. Hudbu sa snažím vyberať tak, aby dotvorila emóciu, ktorú chcem, aby bolo cítiť z rozprávania o videu. A čo by som úplne nezaradil ku sound designu, ale je podľa mňa vhodné to spomenúť pri tomto, tak je úprava zvuku z mikrofónu. V minulom videu som rozprával o tom, aký dôležitý je zvuk a že občas je dokonca dôležitejší ako obraz. Čiže aby som aj pri tomto vyťažil maximum z toho mikrofónového zvuku, tak vždy sa snažím ho jemne doupraviť. Čiže sa snažím, aby hlas vo videu bol výraznejší, zrozumiteľnejší a mal hĺbku. Opäť to netreba ale zase veľmi prepaliť, aby hlas nebol veľmi izolovaný od okolitého prostredia. Toto sa napríklad zvykne stávať, ak tvorcovia používajú AI tooly na úpravu hlasu, keď je ten hlas taký veľmi izolovaný, taký veľmi až príliš dobrý. Čiže ak aj použijem tool napríklad ako je Adobe Podcast, ktorý ti úplne urobí aj z blata zvuku, štúdiový zvuk, tak sa snažím to stále nedávať úplne na maximum, ako sa dá, ale práve naopak to dávam niekde tu okolo tých nejakých 50%, 60%. Export. Toto je tá triky časť. Analyzuješ video sprava, zľava, špekuluješ, čo by si ešte vylepšil a úprimne stále niečo, čo by si mohol vylepšiť alebo pridať. Dokonca aj potom, keď už je video dávno postnuté. V určitom bode je jednoducho lepšie upustiť z perfekcionizmu, jednoducho to vyexportovať a postnúť. Daj si jedno, max 2 kola feedbacku a uzavri to. A teraz tá technická časť. Je treba rozlišovať, že kam video pôjde a podľa toho nastavovať exporty. Ak exportujem video na YouTube, tak sa snažím zachovať čo najvyššiu možnú kvalitu. Ak exportujem video na Instagram, TikTok, YouTube Shorts, tak úplne stačí, ak vyexportujem video vo Full HD. Aby som to zhrnul. Edit je len 20% z celého procesu tvorby videa, ale jeho dôležitosť sa nedá odoprieť. Keď som začal editovať, tak mi to bralo nespočetne veľa času, kým som sa naučil všetky procesy, kým som sa naučil systém, kým som sa naučil program. Ale ako to zvyknem hovoriť, je to jednoducho skill, ktorý treba trénovať. Čiže netreba sa toho báť, treba to jednoducho skúšať a hľadať si systém, ktorý ti celý tento proces uľahčí. Urob si dobrú prípravu pred točením, daj si záležať pri točení, aby po technickej stránke všetko fungovalo a vyzeralo čo najlepšie a edit bude potom už len čerešnička na torte. Čiže ak sa ti toto video páčilo, tak prosím nezabudni ma podporiť či už lajkom, subscribeom a napíš mi do komentára, čo by ťa zaujímalo najbližšie. Ďakujem ti za sledovanie. See you soon.